Obvykle koľko tam dávaš? Obvykle? Chcem teda povedať, že to je pákový systém a myslím si, že nejakých 140-160 kg maximum, viac ne. Už len nakladáme. Nedávam tam veľa. A dáva aj niekto viac? Jasné. Každý. Koľko si mal dneska cukrov? Dneska? Zatiaľ nejakých 100. Koľko budeš mať? Do 300 zjem dnes. Do 300? Do 300, stovku som zjedol. A bielkovín? Bielkovín určite zjem nejakých 250-300 gramov. Zatiaľ som dvakrát jedol rybu. A rovno po tréningu mi tu oproti spravia znova.